Čiže mali by sme povedať, o čom je náš odbor. My sme grafický dizajn. Ale predtým sme sa volali propagačná grafika. Áno, a tak to majú zaužívané. To treba spomenúť, že sme sa premenovali. Ale v podstate obsah ostal rovnaký. Stále sa venujeme grafickému dizajnu. Áno, klasickým grafickým technikám a v vyšších ročníkoch vizuálnej identite, dajme tomu. Uh-huh. A sme najstarší odbor na škole, čo je dôležité spomenúť. Teda máme hlbokú tradíciu. Áno, áno. Prvé dve ročníky sú čisto o rozvoji manuálnych techník, teda grafické, manuálne, kresebné techniky a rozvoji zručnosti tých detí, aby vedeli, čo je základ všetkého kresba. Uh-huh. No tie základné kompozičné princípy, to je veľmi dôležité. Uh-huh. A práca s základnými výrazovými prostriedkami. Uh-huh. A potom vlastne v treťaku a štvrtáku oni to aplikujú na praktické úlohy v grafickom dizajne, najmä na tých predmetoch ako komunikačný dizajn alebo knižná tvorba. Tvorba ilustrácií, infografik, vlog, letákov, plakátov, proste veci do bežnej praxe. Katalógy, ale aj také ilustrované knihy, áno. Ale aj vlastná tvorba, rozvíjajú si vlastný výtvarný jazyk, čo je veľmi dôležité potom, áno, keď skončia školu. Veľa, veľa typografie. Aj to. Každopádne, na konci štvrtáku sa pripravujú väčšinou na vysoké školy, pretože väčšina našich žiakov ide na vysoké školy, aj keď sú už zreli na samostatnú prax, ale sú dobrí. Tak pokračujú ďalej. Buď na výtvarné odbory, dizajnerské, alebo aj na pedagogické, zvyčajne. Po škole sa uplatnia väčšinou ako dizajneri alebo výtvarníci, buď na voľnej nohe, čiže majú vlastný biznis, alebo pracujú v rôznych kreatívnych štúdiách, agentúrach, reklamkách. Niektorí pracujú s deťmi, čiže sa venujú pedagogike, rôznym výtvarným kurzom. No, také široké spektrum. No. Podľa mňa najdôležitejšie je byť proste kreatívny a mať chuť a vôľu. Keď nemáš vôľu, tak ťažko niečo vytvoríš. A 4 roky potrebuješ čerpať z nejakého nadšenia, zo sna. Takže nevzdávať sa toho svojho sna, byť samostatný a udržať si kreatívneho ducha. To je podľa mňa najdôležitejšie. Volám sa Peter Bilak a štúdium na Šupke bol začiatkom mojej cesty. Moja cesta potom pokračovala ďalej. Najprv som absolvoval grafický dizajn na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave a potom po výmenných pobytoch v Anglicku, USA som ukončil štúdia v Paríži a neskôr v Holandsku. Dnes mám svoje vlastné štúdio v holandskom Hágu, kde pracujem s typografiou, knihami, časopismi a robím aj koncepty tanečných predstavení a pracujem na výstavách. Za to všetko som vďačný práve podpore na úplnom začiatku. Skúste, či to nie je niečo aj pre vás. No dobre, tak dobre. Ešte chceme niečo odkázať? Nie, myslím, že sme to zmakli šuper. Lebo sme šuper. Áno, sme šuper tým. Sme šupkari. Sme šuper tým. Buďte šuper aj vy. A podajte si šuper prihlášku. Šup, šup.